Dobrý deň, pozdravujem vás z Veľkého Krtíša, moje meno je Laura Kováčová, mám 25 rokov a uchádzam sa o miesto redaktorky spravodajstva v televízii Markíza. Študovala som na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Štúdium na vysokej škole mi poskytlo kvalitný všeobecný prehľad o dianí nielen v zahraničí, ale aj doma, základy etikety a protokolu, vyhľadávanie vhodných a dôveryhodných zdrojov pri spracovávaní rôznych tém a v neposlednom rade zdokonaľovanie sa v anglickom a španielskom jazyku. V súčasnosti pracujem v školstve ako učiteľka základnej školy, avšak cítim, že sa chcem niekde pohnúť a nájsť miesto, kde sa budem môcť skutočne rozvíjať. S prácou pred kamerou mám skúsenosti už od malička. V minulosti som si totiž zahrala úlohu v dokumente Vianoce na Honte, ktorý zachytával zvyky a tradície počas vianočných sviatkov v danom regióne. Angažujem sa tiež v spoločenskom živote. Počas strednej školy sa mi podarilo uspieť s myšlienkou usporiadať podujatie, v rámci ktorého sme si do diskusie pozývali známych rodákov z okresu Veľký Krtíš. Podujatie nieslo názov Čaj o 5:00 s našimi rodákmi a u publika sa stalo natoľko obľúbeným, že sme ho organizovali už 4-krát. Mojou úlohou bolo napísať scenár k tomuto podujatiu, osloviť vybraných hostí a napokon ho celé odmoderovať. A prečo by si televízia Markíza mala vybrať práve mňa? Túto pracovnú ponuku beriem ako obrovskú výzvu a príležitosť nájsť miesto, kde sa budem môcť skutočne rozvíjať a naplno preukázať svoj potenciál. Na oplátku ponúkam kvalitnú prácu, húževnatosť a odhodlanie sa neustále zlepšovať. Ďakujem za vašu pozornosť.